Pri chvíľu nás napustili Menželovce budovníkom a chváľu nám okolo prešli domov. Sa vôbec nebudú maľovať. No potom chcem s týmto krátkým filmom si troška. Môj brat sa Paľo sníma, Anna jeho dievka drží svetlo, tak oni sa na filme nevidia, ale sa prísutní na tejto krátkej slávnosti. Да, ну что такое, я не знаю. Где пришли там? Ну, это видно. My to vytomní všetko najlepšie. Žiadame, že by sme sa viac raz ešte na tejto slávnosti. Hajde ešte jednak sa nájdeme voľakého raz. Nemyslím, že veľmi za veľa raz. A teraz si oddychujeme, sňa odmetávať budeme. Partizán Dynamo 5-0. Neviem, či to nebude. Všetko co bude. Toto je príležitosť oslave 51. roku môjho brata Jana a snímateľ je Kašibovič Pájo. Prvý raz sníma touto kamerou. Budeme vidieť, aký je majster, či to naozaj dobre vypadne, alebo nie. Či sa mu ruka netrasie, to budeme vidieť, že asi kroze do mesiac. A ďalej, tuto nás je to, ako sme už vraveli, prvý sa Domoňovci, druhý je brat Jano Andíka, Živko, ja, Mira Keranavia ešte stále za Partizán, hoci je Partizán veľmi loší. Moja Anna, aj druhá Anna Ďarmocky staršia. Živeli, dovidenia. Míška, může mě chybalka uštěpně. Ajde spieva Janko Zboľoviec, hajde. Poďte, že ide to je tak. Titoka, ako vidíte, ešte si dali fotovorták. Mira, prečo tak veľmi ústa otváraš? To je pána. Aj moja Anička, ona je najlepšie volí to ortičke. Vidíte, len menšie zúbke nevypadajú. Toto je náš Pájo, zapozdil na večeru a teraz prišlo až bomáš kedy. Živili redom po dvom gredom. Ale by to bolo. Neveľakú hlúposť. Ty sa všetci nažrali. Potom dostane vidieť, aký máš tajný. Čo mi dajú? Ale nemaj túto boku. Nebež tak na Pomrkni s tou kamerou trocha. Vystane na istom meste.
Daj malú spomenu, keď bol na Vilinky. No, daj mi doškaj. Ja.